Funkcionáři, vážení hostia, dovolte mi, aby som vás privítal aj tento rok, tak ako každý rok na slávnostnom vyhodnotení najúspešnejších športovcov Slovenského zväzu kickboxu. V tomto roku, teda dnes, budem vyhlasovať najúspešnejších športovcov a trénerov za rok 2012. Dovolte mi zároveň na začiatku, aby som okrem športovcov, ktorí budú ocenení, a ich trénerov, privítal aj hosti, ktorými sú zástupcovia nášho mediálneho partnera, ktorí s nami často zdieľajú všetky domáce i zahraničné súťaže spoločnosti Islabs, pána Igora Kopčeka a Mareka Bajáka. Zároveň mi dovolte, aby som privítal aj zástupcov nášho nového mediálneho partnera, našej ligy, alebo našej najvyššej celoslovenskej súťaže, ktorá sa pretransformovala zo slovenského pohára na ligu. A to sú zástupcovia One Energy, pani Peter a Matej Višnajovci. Zároveň vítam samozrejme členov výkonného výboru, zástupcov PCB dozornej rady. A verím, že sa tu budete cítiť. A na Svetom pohári v Segede dokonca získala tri zlaté medaily v semikontakte, v lightkontakte a v kicklighte. A bohužiaľ o vlások jej ušla medaila, možno, že fakt naozaj nepriazňu aj rozhodcov na majstrovstvách sveta kadetov a juniorov. Ale týmito všetkými výsledkami a vlastne stabilitou výsledkov počas celého roka sa dostala do tejto desiatky a je to Dominika Gumanová zo Steel Trans Košice. Prosím medzi nás. Ocenenou kadeckou pretekárkou je držiteľka striebornej medaily z šampionátu z Bratislavy z majstrovstiev sveta kadetov a juniorov v light kontakte starších kadetiek do 42 kg. Takisto držiteľka dvoch druhých miest z majstrovstiev Slovenska v light kontakte a v podstate takisto už by som povedal dlhoročná pretekárka, ktorá nám robí výsledky na medzinárodných turnajoch, je pretekárkou alebo športovkyňou klubu Panther Prešov, trénera Jozefa Koložiova, je to Silvia Levická. Sledovnou ženou, juniorkou je pretekárka, kto pre mnohých to bolo prekvapenie, pretože jej titul majsterky sveta a zároveň aj bronzová medaila, to znamená titul v kicklighte a bronzová medaila v lighte, bola prekvapenie. Ja už som s jej trénerom na majstrovstvách Slovenska rozprával, že ja tam vidím veľký potenciál, pritom je to úplný nováčik na našej scéne, vôbec aj na domácej a aj v reprezentácii, ale v tej váhovej kategórii do 65 kg sa naozaj presadila veľmi razantne, jasne aj doma, kde získala na majstrovstvách Slovenska tri tituly v lighte, kicklighte a po full kontakte. No, spomínané tituly z majstrovstiev sveta juniorov, v kicklighte titul, v lighte bronzová medaila, takže naozaj veľmi úspešná, pritom premiérová sezóna. Erika Tartelová, táta. Takže sa usmeje. Je majsterkou sveta v kicklighte
50 kg, bronzovou medailistku v light kontakte do 50 kg. Takisto tri tituly majsterky Slovenska v lighte, keep lighte i vo full kontakte. Samozrejme sú tam víťazstva na Slovak Open, je tam prvé miesto v light kontakte na svetom pohári v Innsbrucku a druhé miesto v keep lighte na svetom pohári v Segede. Veľmi úspešná sezóna a veľmi, veľmi nádejná, veľmi úspešná reprezentantka Lenka Pilarčíková, kickbox sadika, kickboxistka. Takže by sme prešli trochu aj ku chlapom, aby sme nemali teraz len na dnes a necháme si niečo potom na koniec, ešte z dievčat. A nasledovným oceneným seniorským reprezentantom je reprezentant v kicklighte do 84 kg. Samozrejme, že to kombinuje ešte s lightom aj s full kontaktom. 86 kg je takisto nováčikom v seniorskej reprezentácii. A tretie miesto na majstrovstvách Európy seniorov Marko Kurešti v kicklighte do 84 kg. Možno pre niekoho prekvapenie, možno pre mňa ani tak veľmi nie. Samozrejme, viacej sme sa museli boriť s tou váhou. Na začiatok prípravy prišiel ako sisel. Bolo 10 kg pomaly na dlanehy. Ale samozrejme, máme tam je dvojnásobný majster slovenského full kontakte a aj v light kontakte a prvé miesto v kicklighte na Slovak Open. Veľmi emotívne samozrejme bolo aj to víťazstvo, ktorom postupil do semifinále a získal vlastne, a bol už jasné, že získal bronzovú medailu, kde naozaj tí, čo boli blízko, si všimli, že poslal poďakovanie hore jednému zo svojich najlepších priateľov, ktorý už nasleduje nás hore a Vacovi Totovi, takže aj na stupni víťazov sa to potom celozrejme ukázalo, ale my môžeme poďakovať za výsledky a výkonnosť Matejovi Englerovi do Steel Trans Košice. Obsadená, ale
všetci sme boli veľmi radi, že tá medaľa konečne prišla aj tu, aj na svete. Bronzová medaľa z majstrovstiev Európy seniorov po full kontakte do 56 kg. Samozrejme titul majsterky Slovenska, to už je priam normálny, povinný. Pamätám si samozrejme ešte výsledky z juniorskej reprezentácie. Zverenkňa trenera Petra Bonka a reprezentantka EŠKP Policajná škola Košice Veronika Pedríková. Reprezentačnej drese seniorskom, ktorá získala bronzovú medailu na majstrovstvách Európy seniorov v Bukurešti v disciplíne kicklight žien do 65 kg. A sme tento raz museli pridávať kilogramy, neubierať, ale bola to asi vhodná taktika a sa nakoniec aj prejavila po výsledkoch. Samozrejme, prvé miesto aj na majstrovstvách Slovenska v full kontakte do 60 kg, dvakrát druhé miesto na bola ešte v lajte a v kicklajte. A je tam takisto ešte bronzová priečka z posvetového pohára v Innsbrucku. A myslím, že to bol jeden z tých takých tesných zápasov, ktoré mne trošku zobrali vzduchu pri tom coachingu, pretože naozaj ten výsledok bol taký, že už to bolo na postup do finále a v podstate naozaj si prehral s pozdejšou majsterkou Európy, ale naozaj len veľmi tesne, takže dovolte mi, aby som vlastne tu viedol poslednú reprezentantku Luciu Cmárovú. Ďalej, ja som nemám. Tak keby tam veľko nebol, tam si nejaký posadu. Ide ešte? Yes. Rekurs sa dotočil. Ale to prečo? Dobre, ty zvyšiš. Rekurs úsmev, však ten fakt prísam bol, jak na pohrebe.